Známe výchovné koncerty v rámci vyučovania hudobnej výchovy dnes už nahrádzajú interaktívne predstavenia s rôznymi tematickými zameraniami. Jedno také predstavenie pripravili pre žiakov 7., 8. a 9. ročníka základnej školy v Brezovej pod Bradlom v pondelok 25. októbra členovia folklórneho súboru Brezová. Našim zámerom je priviesť deťom nejaký bližší pohľad na našu prácu, na prácu nášho občianskeho združenia Folklórny súbor Brezová. Snažíme sa im ukázať pútavou formou to, čo nás baví a čo sa ani po 200 rokoch nemení a zostáva v ľudovej tradícii. A to je tá dravosť, láska k piesni, k tancu a k ľudovej hre. Pre žiakov sa snažili do 45-minútovej hodiny vtesnať čo najrozmanitejšie aktivity. Obsahom bude taký trojitý kvíz, v ktorom žiakom predstavíme hudobné, tanečné a herné tradície a sami sa môžu do tohoto kvízu zapojiť, získať pre svoju skupinu body, no a na konci malú odmenu. Zaujímavou bola súťaž v obliekaní si mužského oblečenia na čas. Súčasťou je aj krátky národopisný kvíz, v ktorom žiaci budú musieť trošku zaloviť v pamäti a povedať niečo, respektíve rozhodnúť sa, ktorá je správnou odpoveďou, čo sa týka brezovských dejateľov, našich historických a nejakých geografických zaujímavostí. Pripravené predstavenie pre žiakov 7. až 9. ročníka má aj jeden konkrétny zámer. Cieľom nášho výchovného koncertu je prímeť žiakov, aby nás prišli navštíviť na naše nácviky a postupne sa hádam stali súčasťou nášho občianskeho združenia a pomáhali tak šíriť tradície nášho regiónu. Členovia folklórneho súboru Brezová aktívne pracujú na nácviku a vzdelávaní sa. Súbor sa momentálne snaží zlepšovať a inovovať svoj repertoár. Poskytujeme rôzne lektoringy, aby naši tanečníci a hudobníci sa neustále rozvíjali. A tak teda voláme k nám profesionálnych tanečných a hudobných pedagógov, ktorí nám rozširujú obzory, čo sa týka tanečných, hudobných, spevných tradícií. Do budúcna plánujeme profilový program súboru, ktorý nám žiaľ už dvakrát zmarila pandémia, tak veľmi dúfame, že v budúcom roku sa už náš profilový program dostane na javisko a pred oko diváka.